Vítajte späť na mojom kanáli a v dnešnom videu budeme pokračovať v sérii Katastrofálne kreslenie palaciniek. V dnešnom videu sa budem snažiť prekresliť 5 Disney postavičiek, ktoré som si vybrala na základe toho, že by sa celkom dali ľahko nakresliť, ale keďže poznáte môj kresliací skills, tak viete, že sa nachádzam v stupnici od 1 do 10 v asi minus 8. No ale keďže ja veľmi milujem Disney rozprávky, čo môžete vlastne vidieť na mojom tričku a dokonca v pozadí mám takú nemalú zbierku Disney veci, tak som si teda povedala, že by som mohla vzdať hold a poctu samotnému Disneymu týmto videom. No ale keď sa vám teda video bude páčiť, môžete ma podporiť palcom hore, taktiež odberom a dole do komentáru mi napíšte nejakú vašu najobľúbenejšiu rozprávku z vášho detstva. Určite ste veľmi zvedaví, že koho dnes budem kresliť, tak teda môžeme sa rovno do toho pustiť a začnem tým najľahším a tým je Mike Wazowski. Mike Wazowski je celkom ľahký objekt, v dnešnom videu ho budeme nazývať ale obeť, keďže ho idem dokaličiť. Ale vážne sa budem snažiť čo najviac a najlepšie ho prekresliť. Idem zapojiť svoj obľúbený prístroj. Tá plotňa má už za sebou celkom dosť vecí, takže tak aj sa mrdí. Jednoducho je z toho cítiť tacos, burger, fuj, neviem čo všetko som tam ešte robila. Takže začíname bielou bodkou. OK, oko máme. Ešte by som mohla spraviť okolo ďalšie oko. Teraz to upečiem zase. No a dnes sa mi to cesto celkom podarilo. Konečne je také tekutejšie, čo som vlastne potrebovala aj minule. Jej, oko! Ústa. Aj dole máme žubky. Môžeme dať trošička rúžovej do toho jazyčka. Teraz to dáme zase péci. Ide mi farbiť zatiaľ zubky. Čierno ešte vyfarbím tento pozadníček. Je, táto vyzerá pekne! Zatiaľ. Chudák, ja som z neho spravila veľkého čudáka. Jedna ruka, no tak to sa mi viete, jak bude otáčať. A teraz ide najzabavnejšia časť a to je ho celého vyfarbiť. Že by sa mi prvýkrát niečo malo podariť a nepodarí sa mi to kvôli nedostatku farby, no mňa asi picne z toho. Musí to vyjsť, normálne, že LTT, normálne, že takto to vyšlo? Ježiš, ešte ruky. Tak toto ja spravím. Či? Ale pozrite sa na to. Tam nakoniec vyšla farba aj na druhú ručku. 3, 2, 1. Pripalený! Takže, máme tu Mikea Wazowskiho. Môžete ho práve teraz ohodnotiť v ankete, že či sa podaril alebo nie. Ale teda musím povedať, že sa mi celkom páči. OK, môžeme ísť na ďalšiu Disney postavičku a tým je Nemo. Zvyšky oleja z predošlého animáku môžeme využiť takto pekne. No a teraz tu máme rybičku Nemo. On je vlastne oranžovo-bielo-čierny. Takže začíname ako stále a vždy s bodkami v očiach. A teraz okolo očí, troška som mu dal blízko oči do keľu. Takže ja mu troška dám oči od seba ďalej. Asi prvýkrát v živote som teraz využila to, že sa to hýbe. OK, takže teraz idem celého Nema vyfarbiť. Tu potrebujeme... Ooo, teraz prichádza na radu. Čierna! Teraz môžem použiť bielu. Tu dáme oranžovú. Tak, celkom ma to dnes baví, mám pocit, že mi to ide. Takže dám takto. Tu má jednu pacičku, tu má väčšiu. Tak. Už ma normálne ruka boli. OK, dáme to do péci. Akože oproti tomu, čo som minule kreslila, napríklad na Vianoce, to bol extrém. Ale toto vyzerá už konečne normálne, že krajšie. Dobre, ideme to otočiť. 3, 2, 1. Mne to vychádza! A zase je to spálené, ale juj. Asi som prišla, neprišla som na nič vlastne. Normálne som z toho šťastná. Teraz úplne vyzerá, keby sa držal za hlavu, že preboha, čo si mi to spravila? Mám konečne nádej, že z dnešného videa vyjdem ako kreatívny tvorca. Ideme na ďalšiu postavičku a tentokrát to bude Woody z Toy Story. Taký umelý týpek s klobúkom. Takže zase máme ako prvé spravíme odrazy v očiach kapička. On má tmavé očká.
zapálime. Ako ho mám vytieňovať, prosím vás? Nie, jazyk mu spravím takouto fejkovou, červeno-ružovou. Vlasy. Moc toho miesta na vlasy mi neostalo, takže budeme sa hrať, že ich tam má viac, hej, a že nemá lisinku. Máš vo mne priateľa. Máš vo mne priateľa. Mám aktuálne existenčný problém a to je ten, že nemám rúžovú. Tak ja ho asi vyfarbím touto bielou. Som veľmi zvedavá, čo z tohoto chudáka vznikne. Aby to teda aspoň bolo viac také, že je to woody, tak keď ho otočím, spravím mu klobúk. No vidíte, že niektoré veci sa nedajú spraviť. Ja hovorím, že keď niekto niečo chce, dokáže všetko. No a takto vyzerá náš cowboy woody. Ako ďalšiu výzvu som si nachystala Arielu. No a Ariela má pekné veľké modré oči, takže spravíme tak, tak. Mihalničky veľké. Zúbky. Tak. Teraz tváričku idem vyfarbiť. Teraz je telo, takže krk. Ale teraz prichádza na radu podprsenka. Takto, prsenečku máme. A mám taký pocit, že zase mi nevíde chvost, aj napriek tomu, že som si nachystala zelenú farbu. Takto je to celkom pekné, hej, takto keď sa tak pozerám. Ale potom príde okamih obrátenia a hanbím sa za to. Ale fakt sa mi to tu takto páči. Odtiaľ to takto, keď sa pozerám bez okuliérov, tak to vyzerá fakt pekne. Ideme na otočenie. 3, 2, 1. Takto nejako teda vyzerá moja Ariela. Ja si myslím, že troška sa mi roztiekli oči, zuby. Vyzerá ako keby mala strašný predkus. Ako keby bola práve na botoxe, ktorý teda moc nevyšiel. Oči, mihalnice zlepené. A vlastne pripomína mi niektoré influencerky z Instagramu. Ok, ja si myslím, že by stačilo a môžeme ísť na posledný obrázok, ktorý idem asi teraz prehodnotiť, či nájdem radšej niečo iné, alebo zhovaním aj tú rozprávku, pretože bola by som veľmi nešťastná, ak by som ju niekomu znepriatelila. Tak poďme teda na posledný pokus o kreslenie. Dobre, tak nakoniec som sa teda rozhodla pre niečo iné. Pôvodne som chcela kresliť Simbu z Levieho kráľa, ale už tu mám tú oranžovú, mám aj dosť červenú, aj hnedú, tak som si povedala, že vyskúšam Lilo a Stitch. Fazulkovité očička. Veľa čiernej tam má, keďže on je mimozenšťan. Ne, tak on nevyzerá. Už som to pokazila. Teda medzi očami... Ej, musí mať nos. Takýto nos. Teraz idem vyfarbiť slabšou modrou toto okolo. A toto má také slabomodré. Teraz ideme do silnejšej modrej. Ja si tam pocnem troška čiernej. Pokus omyl uvidíme, ako bude vyzerať, keď ho otočíme. Dajme tomu, že fialová modra sa celkom podobajú, hej. No a Stitch mal ešte celkom charakteristické veľké uši, takže ja musím počkať chvíľku, kým toto troška spevne. A tieto uška boli fialové. Fialové. Kokos, dnes idem úplne LTT. Normálne, že všetko úplne tip-top. 3, 2, 1. Jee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 
Stitch a môžeme si urobiť rekapituláciu, že ako dopadlo dnešné video.
Aj napriek tomu, že nie som profesionálny kreslič, tak musím povedať, že dnešné video mi vyšlo asi najviac zo všetkých, čo som robila. Pretože sa mi tieto postavičky celkom podobajú na to, ako reálne vyzerajú. Hlavne sa mi najviac páči Nemo. Ten vyšiel podľa mňa úplne že najlepšie, až na tie pripaleniny, ale však ryba by mala byť upečená. A potom sa mi páči Stitch, aj napriek tomu teda, že som nemala adekvátne farby, nejako som sa vynašla. Je mi ľúto tej Ariely. Pretože vyzerá úplne do gabane, proste, jak keby mala nočnú na výpadovke. Každopádne dúfam, že sa vám toto video páčilo, že vás hlavne baví. Ak áno, môžete ma podporiť palcom hore, taktiež odberom a hlavne dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom videu. Takže majte sa zatiaľ pekne a pozdravujte doma. Ahojte!